Ak si si prišla po rozumu a zlatá, tak máš smolu. Roza chce ostať s nami. Je jej tu výborne. Konečne sa k nej niekto správa tak, ako si to zaslúži. Ja. To veľmi rada počujem. Vyhrali ste. Roza je len vaša až na veky vekov. Áno, je naša. My si ju totiž to nedáme. A dobre robíte. Ja som sa vám vlastne prišla poďakovať. Za čo? Za to, že ste mňa a Mikitu zachránili pred dlhoročným utrpením. Sme vám naozaj veľmi vďační. Počkaj, o čom to hovoríš? Ako zachránili? Zistili sme, že tie rozine, akože lekárske správy a diagnózy sú vymyslené. Je zdravá ako rybička. Prosím? Čo to tu trepeš? Veď doktor povedal, že ostáva maximálne mesiac života. Myslíte doktora Kukučku? No, tak doktor Kukučka je v skutočnosti mesiar. Čo? Takže sa vyzná v porcovaní mesa, ale nie v diagnózach. Mesiar? Dodáva ženovi meso. Hej. Takže tu budete mať Rozu ešte veľmi, veľmi dlho. Počkaj, Lydia! A dajte si tie banány. Vraj sú dobré na nervy. Pa, pa. Tá hnusná starecká klamárska zmia! Ako ma mohla takto ťahať za nos po tom všetkom, čo som pre ňu urobil? Bole ti oči, to len sa tak zapráši. Nemusíte ma vyhadzovať, pôjdem aj sama. Aj tak sa mi tu nepáči, ale... Žiadne ale. Zbal si svoje harabordy a vypadni! No, ale až keď mi vyplatíte... Ich 8 000 euro!